Práve vy možno hľadáte trojizbový byt, ktorý bude naskok od centra mesta Banská Bystrica. Obchodného domu Úsvit, kde nájdete doktorov, obchod, fitness centrum a plavárni a ďalších služieb a zariadení. Sme na Fonšorde, Švermová ulica a táto lokalita vám spraví život jednoduchším. Trojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii sa nachádza v zateplenej bytovke na 4. poschodí. Poďte sa so mňou na ňo pozrieť. Privíta vás veľká otvorená miestnosť, ktorá je spojením kuchyne a obývacej izby. Je to srdce tohto bytu a skvelé miesto na interakcie s priateľmi a rodinou pri večeri, káve alebo spoločenskej hre či dobrom filme. Vy už určite budete vedieť, ako tento priestor využiť naplno. Kuchynská linka je kompletne zariadená stavnými spotrebičmi. Je tu rúra, elektrický sporák, umývačka riadu, chladnička s mrazničkou a práčka. Ďalej sa tu nachádzajú dve izby, jedna je už zariadená ako spálňa so stavnou skriňou, orientovaná na východ. Druhá izba je čiastočne zariadená a môže to byť spálňa, detská izba alebo pracovňa. Jednoducho bude na vás, aby ste našli tej izbe správne využitie. V byte je kúpeľňa s veľkým sprchovým kútom a samostatné WC. Ako vidíte, tento byt sa môže stať vašim novým domovom. Príďte a presvedčte sa sami. Pre viac informácií o cene a možnostiach financovania ma kontaktujte. Všetko nájdete na stránke marekplaec.sk/byt Švermova.